máme mesto, ideme stavať mesto, no dedinu. A prosím vás, napíšte mi dole do komentárov, že jak sa bude volať. Ja neviem, jak sa bude volať. Ja som ho nepovedal. Napísal som jak sa bude volať, tak som napísal, že len mesto. No toto je perfektný biom. Ďakujem, že Boh Minecraftu, že si ma spravil sem. Ty vieš, že idem robiť asi mesto. To čo je? Toto neviem, toto sa mi nestáva. Mám akože pomerne dosť veľa svetov a toto sa mi ešte nestalo. Dneska by som chcel stihnúť postaviť hlavný dom a mať základné veci. To by som chcel dneska všetko stihnúť za toto natáčanie. Tu som to preskočil, aby vás to aj bavilo. Takže chcel by som aj, nech mi zostanú tieto bloky. Budem potom používať na stavbu. Jeden krafťák. Pár stikov. No perfektne. Takže sekerku a toto. To je zatiaľ všetko, čo chcem vykraftiť. Kde sa rozú topenec? Teraz sú není aktívny, iba keď si vo vode. Tak volá kedy. Dobre. Ja idem hľadať ovce, aby sme mohli si dať respawn pri posteli. To, čo tu máme. Jaskyn, takže od nej sa budeme držať trošku ďalej. Let's go, spawner. Takže už vieme, kde sa spawnujú ovce. Poď ešte jedna. Poď. Nemôžu sa spawnúť 3. Potrebujem posteľ. Tak ovečky, prosím vás, snažte sa. Určite chcem mať v mojom dome veľký koberček, červený, taký luxus. Škoda, že nedávate von sliepky. No, ja neviem. Nenájdem asi už nič. Potrebujem ďalšie ovce. Som si mohol vykraftiť moju postielku. Toto si tu vyničím. Nice. Ešte 2 mi chýbajú a môžem si spraviť ľahké brnenie. Prasátko Peppa Pig. Neviem, ja to kružím dokola, lebo ja verím, že sa tu vade spawne ovečka. Takže budem mať aj potom farmu na ovečky. Počkej, prosím, že to je ovca. Tu som videl voľačo biele, jak išlo hore. Super, to je veľký level. Kamo?
Potrebujem tú posranú ovcu. Prečo sa zase nemôžem tam trafiť? Už som dostal prvý damage za túto hru. Dobre. Tu by som potom spravil most na druhú stranu. Ale tu budem mať veľa domček. Toto tu vykalíčim. Môžem ísť stavať dom. Tak 4x4 ho urobím. No, nie 4x4, ale trošku väčší. Tak, vlakové ešte trošku do výšky. No vlastne, tak stačí. Jeden, dva, tri. Tak. Super, tak mi nevystačilo drevo, ale to nie je žiadny problém. Mám hneď 12. Mám na dvere, takže vykrafcím dvere. Ešte mi zostali 3. Ja to takto zničím. Esterus, prečo ste tu? Idete do môjho hausu. Mýho novýho domova. Ešte budeme dneska prežívať. Som spravil ešte strechu. A to až potom. By som rád išiel nájsť ovcu. Ježiš. Ovečka. Tak pre dnes Skyshock by to bolo všetko. Stihli sme toho dosť. Takže čus!